Dobrovoľníci koordinovaní občianskym združením Človek v ohrození od pondelka pomáhajú v obci Malá Lodina. Zareagovali tak na slová starostky, podľa ktorej je pri odstraňovaní následkov povodní dobrá každá ruka. 4 chlapcov z 8-člennej skupiny sme našli pri úpravách potoka, ktorý vytopil hornú časť obce. Musíme to vyčistiť, dať to preč, ten šúter alebo tie kamene a toto. A rúry sa tu budú dávať. Rúry a tam tie panely. Dobrovoľníci sú ubytovaní na obecnom úrade, samozrejme v improvizovaných podmienkach. Obec im zabezpečuje, čo môže. Majú denne jedno teplé jedlo a taktiež zabezpečené hygienické záležitosti, sprchy a tak ďalej. Skupinku 3 žien sme stretli práve na úrade. Od skorého rána pracovali na úprave presunutých hrobov z cintorína, ktorý sa pri zosuvoch prepadol. Ja nie som zvyknutá na fyzickú prácu, takže pre mňa je to ťažká práca, ale zatiaľ som vydržala a dúfam, že vydržím až do konca týždňa. Starostka je dobrovoľníkom za pomoc i za mimoriadne zodpovednú prácu vďačná. Keď človek postaví kolopaty, tak vidíme, či vie robiť, či nevie robiť, ale títo chlapi vedia robiť. Dobrovoľnícka práca je aj po 3. dni stále pre všetkých zábavou. Dobrí ľudia tu sú, proste pani starostka sa o nás úplne že v pohode postarala, takže perfektne. Parta je výborná, lidi super. Ja som teda tam jediný Čech, ale výborne si rozumiem s ľuďma. Pomoc úplne cudzím ľuďom je pre nich absolútna samozrejmosť. Pre mňa je také prirodzené, že pokiaľ ja nemám nejaký problém, tak je to, dá sa povedať, že je to pre mňa taký dar a musím dávať. Matúš Jacov, Slovenská televízia.